Takže základne strava. Niekedy my sme na čo išli na tvaroch, pivné kvasinky a čo im nič nebolo. Niekedy sa pýtali, že čo cvičíš dneska, čo bereš, hej? No, v našom veku už prejdeš kolo chleba pribereš, ak sa hovorí, žena prejde okolo slipu potehotne, tak my kolo chleba, takže ja tak si dávam. Ale potom ten pocit, hej, vlastne, po súťaži mám Vianoce, hej. To je veda, tá kulturistika, to cvičenie, cvičíš pol roka, dodebeš to za pár minút. Akože je to do peňaženky, ale keď chceš byť kvalitne, ja som spomínal, dom z piesku nepostavíš, tak kvalitný materiál potrebuješ. Hej. Veľa mi dalo, ale neľutujem, čo som dosiahol. Lepšie byť najstarší vo fitku, ako najmladší v dome dôchodcov. Vítam vás pri ďalšej 6. epizóde Natitalk podcastu. V dnešnej 6. epizóde si predstavíme človeka, ktorý má k kulturistike veľmi blízko, človeka, ktorého telo by chcel mať aj 30-tník, človeka, ktorý je viacnásobný majster Slovenska, majster Európy, majster sveta, človeka, ktorý, dá sa povedať, celý svoj život má spätý s kulturistikou a nie je to nikto iný ako Košičan Jožko Bomba. Takže Jožko, čau. Ahoj, čau. Ďakujem za pozvanie. Vítam ťa tu. V krátkosti sa nám predstav, povedz niečo o sebe. No, takže ešte raz ďakujem za pozvanie. Nebehom koľko rokov, som ročník 1962, tak si to vypočítajte. Hej. Cvičím od roku 1981, ale to som tak cvičil, predtým som hrával hokej. Chodil som do športovej hokejovej školy, hral som s takými osobnostiami hokej proti nim, ako je Igor Libal, Jano Vodila, Miro Ihnačák a ďalší, hej. Tie ročníky, to boli silné ročníky. Ale potom prišlo zranenie kolena, tak som musel prestať hrať hokej a lekári ma počali posilovať. Takže začal som posilňovať a činkám som sa ale dostal už ako malý chlapec, lebo môj otec bol futbalista, známy futbalista, hral za Československo, bol v Čile, hral za výber Európy. Keď bol zranený, tak doma cvičil s činkami, tak ešte malý chlapec som mu tie činky podával, takže už tam som sa príklad stretol s činkami. Čiže prvý kontakt si mal... Už ako malý chlapec, hej, akože. Ale čo sa týka tréningov, keď sme trénovali s činkami, som nenávidel, nechcel som sa urial radšej tomu, hej, lebo činky ma nejak vôbec nebavili. Potom ešte, keď ma otec bral na tréningy, tak vlastne cvičili tam kulturisti s nami, košický z VSS, tým najmenším bol vlastne Laco Klery. A ten otcovi hovoril, daj syna na kulturistiku, a otec sa ma pýta, chceš byť kulturista? Nie, nikdy, nebudem sa ukazovať, kde holi, kde tam, ja nie som toto. Hej, takže... Čiže prvý kontakt s činkami si mal doma? Doma u otca, keď cvičil. A postupne si sa dostal vlastne do tej posilovne, ale môžeme si povedať, že v tých rokoch 80. To nebolo tak ako teraz. Tie komerčné fitka sú vlastne teraz na každom rohu, ale vtedy podľa mňa nebolo také jednoduché sa dostať do nejakého klubu alebo do nejakého fitness centra. Ako to vlastne vtedy bolo? No, bolo to tak, že ja som chodil ešte od malička, od 2 rokov až do 15-16 do Bardejova, odkiaľ otec k babke. A tam som mal kamarátov, ktorí v tých 14-15 rokoch začali cvičiť. A tak som tam chodil, tam pozerať, oni cvičili, ja som na nich pozeral, čo sú blázni, že sa tak s činkami trápiť, ale potom po tréningoch chodili do cukrárne, hej, on to dobre, sa budem chodiť do cukrárne, hej. Takže tam bol ďalší kontakt, hej. Bol tam dobrý oddiel, aj chlapci chodili na súťaže. Potom, jak som prestal hrať hokej, aj zo zdravotných dôvodov, ale aj z dôvodov tých, že vlastne sme skončili hokejovú základnú školu, potom bol výber do dorastu a tam ma dali do dorastu B. A ja som sa akože urazil, pretože ja som mal dobré výsledky, bol som síce malý, ale rýchly. Áno. A dali ma do dorastu B, tak som odmietol nastúpiť na tréningy. Ešte pán Selve, ktorý je známy košický výborný tréner, ktorý privedol našich Košičanov prvýkrát titulu majstra Československa, volal o to, že nech idem, a ja som povedal, neidem, som sa urazil, nechcem, ja s tými bečkármi nebudem trénovať, tak som prestal hrať hokej, prestal som cvičiť, som zanevral na šport, začali ma zaujímať dievčatá, sem tam pivečko. A 4 roky som potom tak sa len dievčatá, pivečko. 4 roky abstinoval od športu. Ale chcem ešte dodať, že vlastne začal som priberať. A vtedy sme si kúpili rifle. Ja som tak priberal, že musela mi frajerkina mama si kliniť do rifly, aby som, hej, tak som priberal a už som sa prestal páčiť dievčatám. Takže potom som kvôli dievčatám začal cvičiť, nie že kvôli tomu, hej. Áno. A potom na vysokej škole som bol na jeden konkurs do Slavie VŠT Košice, kde ma nevybrali do oddielu, hej, že nemám postavu. Tak potom som poprosil otca, nech mi vybaví červenú hviezdu Košice, to je niekedy
to boli policajti, potom to bol športový policie, tak tam som začal cvičiť. Cvičil som tam 2-3 roky, prišiel tréner. Môj prvý tréner, nebohý, Erin Leder, povedal, stále tú vetu musím povedať celé, no môj zlatý, si tu 3-4 roky, buď pôjdeš na súťaž, alebo sa rozlučíme, lebo to nie je fitko, a nie je fitko, to nie je tak, že ty si budeš chodiť len tak cvičiť, to musíš reprezentovať. Tak ma donútili na súťaž a prvú súťaž som absolvoval, si presne pamätám, v roku 1986 v Revolúcii na majstrovstvá kraja, kde som skončil na 6. mieste v kategórii, to vtedy ešte boli výškové, kategória do 179 cm. Som prišiel na súťaž a môj taký mentor, kamarát Jan Nogiera, bol so mnou na súťaži a keď som tých borcov videl, v tých teplákoch nabuchaných, ja som bol ako tenký kolibrín, všetko vyselo, o mňa nejdem nikde. A ten Jano hovorí, ty sa neboj, ty sa pozri, keď sa vyzlečú. Mal pravdu, oni sa vyzlekli, začali hej, tuční a takí, ja som sa vyzlekol, všetci prestali dýchať, pozerali na mňa, hej, že tenký kolibrín, ale vydretý som mal na kosť, hej, takže. A ostal som na tom 6. mieste a som bol maximálne spokojný, pretože niekedy boli tie kraje, majstrovstvá kraja, okresov, tam bolo 15-20 borcov v kategórii, nejak dnes tam 4 a 5 kategórii, to boli... V tých rokoch ako to vlastne bolo? Môžeš nám povedať, že ako to postupne išlo od začiatku, tej najnižšej súťaže, keď si sa chcel dostať... Najnižšia súťaž bola oddielová súťaž, tam ešte tréner postavila, tak ty pôjdeš na súťaž. Čiže tá súťaž bola vo fitness centre? To bola v Činkare, to bola Činkare, tam na scéne vybral, ktorý ti na súťaž, niekde robili okresné kola, a potom boli kraj, hej, keď si sa dostal na kraj, alebo kraj v prvej trojke si bol pán kulturista, hej, tak ja som bol 6, už som bol pán a potom postupne som išiel hore, potom šla tá vojenská základná služba, tam som necvičil, no cvičil som ale tak, že strava tak, keď som mal dobrú stravu, sa mi nechcelo cvičiť a po vojne potom som sa zase zúčastnil na majstrovstvie kraja, zase som skončil 6, potom ešte raz 6 a v roku 1990 som sa prvýkrát prebojoval na majstrovstvá Slovenska, to bolo v Rožňave v roku 1990 v kategórii už boli potom tie váhové kategórie do 80 kg a tam som skončil na Slovensku 10. posledný, ale bol som s formou spokojný. Vtedy tam vyhral môj už teraz dobrý kamarát Dušan Ďubek, ktorý si ma pamätal už odtedy a v roku 91 som na kraji myslím nebol, alebo som skončil veľmi zle. A v roku 92 som získal prvú medailu na majstrovstvách Slovenska. To bol v Spišskej Novej Vsi, to si tiež dobre pamätám. To robil Milan Rolinec, nebohy. Boli to výborné majstrovstvá a tam som získal vlastne svoju prvú medailu, nie na kraji, ale na Slovensku. Hej. Potom bola republika, tiež som stihol posledné federálne majstrovstvá Československá v kulturistike. Tam som stal tam medzi takými hviezdami, jak je Jastřebský, hej, Minažik a ďalší. Tie hviezdy, ktorých som mal aj na Pardákov na svine a zrazu stojí pri nich, hej, to bolo také tiež, hej. Teraz sú všelijaké rôzne možné asociácie. Ako to bolo vtedy? V tých rokoch, ako to bolo? V tých rokoch bola jedna asociácia, vlastne to bola SAX, Slovenská asociácia kulturistiky a silového trojboja. A ani ženy vtedy ešte neboli, keď boli muži, juniori, dorastenci, ale to bolo zvlášť, zvlášť sa robili tieto. Boli 4 kategórie, buď boli výškové do 169, do 174, do 179 a nad 179. A potom v roku 90 myslím, zavedli váhové kategórie, aby sa zosúladili s Európou. A tam boli do 65, do 70, do 75, do 80, do 90, do nad 90 kg. Hej. Ja som väčšinou súťažil v 80, raz som bol v 90, a tam som dobre obstál tiež, ale som mal 81 kg, takže tam som získal 2 medále, také 4. miesto. To bolo samostatné Slovensko a to bolo tiež silné. Akože, ale aj federálny šampión posledný som stihol, v 92. To bolo v Ružomberku, to bolo. Tam som skončil v semifinále, do finále som sa nedostal. Teraz mi povedz, čo považuješ ty v tvojej kariére za taký najväčší úspech, športový úspech, najväčšiu, dá sa povedať, z tých medailí, ktorá je pre teba najcennejšia? Najväčší úspech vlastne je aj to, že vôbec súťažím, hej, lebo tie úspechy sa postupne dostávali. A potom ešte odbočím, som odišiel do federácie, súťažil som ešte na prvých majstrovstvách Masters v tej federácii SAX, tam som skončil druhý a tam tiež sme mali zvonku na súťaž a vybrali druhého, tak tiež som sa akože urazil. Nie som že uražlivý, ale ma sa to dotklo, lebo tréner povedal, že mám ísť a aj ešte, tam bol ešte jeden funkcionár, môj tiež tréner, ja som potom súťažil aj za Poprad. U Joža Andrejov som prešiel a išiel, neviem, hej. A potom ešte jedna súťaž bola Masters v Košiciach, tam tiež jeden vyhral, čo tiež nemal vyhrať, tak potom som prešiel do federácie NABA. To bolo v ktorom roku? V 2006 roku. A hneď som išiel na majstrovstvá sveta. Tam sa konali, to bolo v Grécku, tam sa konali, jeden deň sa konali majstrovstvá Európy vo federácii NABA a na druhý deň sa konali majstrovstvá sveta vo federácii VFF. Čiže v NABE
som skončil na Európe 5. v kategórii Masters, ale to je namakaná, tam aj Švarcik začínal, hej, to bolo skôr jak IFBB. Áno. A tá VFF, to je skrátka World Fitness Federation, to je tá federácia, čo bola pre mňa stvorená, lebo keď sa ešte vrátim do tej federácie, tak sme tam nadávali, ty si taký cenky, kolibrity, choď na túravon cítil, lebo ja som fakt bol tenký, ja som nemal takú svalovú hmotu, hej, pre tej výške 174. Ti do toho skočím, ako teraz, v súčasnej dobe nevyzerá, že by si bol veľmi tenký na súťažach, čo ťa... Ale ja váhu mám tú istú. Ja som prvú váhu mal 75-78 kg na prvej súťaži, dnes teraz, čo sme boli v Bystrici, som mal 78 tiež, hej. Čiže ja váhu mám tú istú, len telo sa mení, hej. A kvalita svalstva, hovorí sa, kľúci sa ako víno, čím starší, tým lepší. Tak to u teba platí fakt. Pýtajú sa ma, bereš na čo? Hej, berem, už 40 rokov cítim a berem. A mám vynikajúce výsledky, krv, moč, pečen, všetko, hej, tak áno, berem, hej. V úvodzovkách hovorím, hej. To sa nedá, hej. Tomu sa dostaneme, áno, ale môžeš kľudne pokračovať. Hovorí sa, že forma a postava sa robí v kuchyni a potom vo fitku a potom až tie veci môžeš, hej, môže alebo nemôže. A ja hovorím, že no dobre, sa k tomu potom ešte dostaneme, hej, takže základ je strava. Niekedy bolo 60-70, už hovorím, 80% je strava. A zbytok je cvičenie a doplnky výživy a tieto veci. Niekedy my sme išli na tvaroch, pivné kvasinky a čo nič nebolo, žiadne proteíny, nič. No niekedy možno niečo bolo, ale u nás to sa nedalo ani dostať. Títo preto boli takí dobrí tí borci, čo reprezentanti boli, čo sa na nich nechytali, že som bol 3. 4. na Slovensku, lebo oni mali prístup k tým veciam, hej, západným, hej, hlavne Češi tam mali proteíny. Prvé ja proteíny tiež som si objednal z Čiech a vtedy som už bol 3. na Slovensku, hej. Od Vadera ešte boli, no to boli strašne drahé veci. No. Tak to sa povie, že fakt, ako v dnešnej dobe ja si myslím, že niektorí mladí si ani nevedia predstaviť ísť na tréning, že si nedajú tú pretréningovku, alebo nemajú ten proteín a čož niekedy to fakt, že nebolo ako vravíš a dokázal si to i s bežným jedlom. Niekedy sa pýtali, že čo cvičíš dneska, čo bereš, hej? Dneska nejaké počul tých mladých, ja ako nerozprávam o tom, ja mám to na... Tým pádom môžeme prejsť na tú ďalšiu otázku, že prečo vlastne si sa ty rozhodol ísť tou naturálnou cestou a nikdy si sa neobrátil a nechcel si vyskúšať alebo zneužiť tie zakázané látky. Čo ťa vlastne k tomu viedlo a ešte mi povedz potom, aký máš na tie látky názor? Ja hovorím tak, to je každého vec, či bere, či nebere, ja nebudem teraz odporca, hej, že toto, že takisto tak fetujú ľudia, pijú, hej, berú veci, hej, ale to sú kulturisti dvojsezónny, on jeden rok zobere, vybehne hore, druhý rok potiahne, tretí rok skončí, hej. Ja to ťahám 40. rok už teraz, v roku 2026 bude 40 rokov, lebo prvá súťaž bola v roku 1986, vynechal som asi 8 súťaží, lebo to bol úraz, svadba, škola, vojna, hej, čiže len tak, ale v kuse no, tak 8, nie možno 7 rokov, hej, 33 rokov súťažím, hej. To je paráda. Takže to by som sa zhumpľoval, to by telo nevydržalo, hej, na tie nápory, takže jasne, že berem, ale veľa vecí berem tie povolené, hej, napríklad arginy, na tieto veci, trepem 10, hej, tribulus, argininy, na tie prírodné, hej. Čiže doplnky výživy bežne. Hlavne, ale strava, tam môžeš brať koľko chceš, keď nemáš stravu, môžeš sypať koľko chceš bez šance, lebo strava, z piesku dom nepostavíš, materiál musí byť kvalitný, hej, čiže... Takže môžeme rovno prejsť na ďalšiu otázku. Už si to načal. Strava. Ako sa stravuješ? Ako sa stravuješ mimo sezónu, v sezóne? Môže nám aj povedať, ak vieš, kalórie, počty bielkovín, sacharídov, tukov, čo sa mení s blížiacou sa prípravou? Toto neriešim, ja nepočítam nič, ja viem, koľko mesa mám, hej, ja to viem gramáž, hej, gramáž si robím. Stravu si robím väčšinou sama, aj priateľka mi robí, Renátka. Niekedy, ale teraz ten záver prípravy už si robím sám, hej, lebo to všetko už je na vode. Ja sa snažím celý rok držať stravu s tým, že sem tam si zhreším, milujem nutelu, keď ma chytí rapel, tak aj celú 7 decovku zjem, hej, alebo mám štvorboj, hej, že maslo, nutella, med, lekvár a na keksik si natrem, hej, ale to robím tak, že idem bez cukru 2-3 dní a potom fúknem, hej, vlastne. Aj mimo sezónu, hej, skúšam, tak, lebo potom ťažko, na našom veku už prejdeš kolo chleba pribereš, ak sa hovorí, žena prejde okolo slip otehotne, tak my kolo chleba, takže ja tak si dávam pozor, snažím sa ju držať ako aj mimo sezónu, ja možno také 3-4 kg priberem, hej. Niekedy to bolo aj 10-15 kg, raz som pribral v Taliansku a v naturálke som už bol, to bolo v roku 2014 som bol v Taliansku, to bola ešte UIBBN sa volá tá súťaž, prvýkrát som tam bol, som mal na váhe 75 kg v piatok večer, som šiel domov do Košic, 90 som mal, hej, to som jedol, pil,
vlastne naliatý vodou, čiže 15 kg za 3 dní som pribral, hej, takže, ale potom to si šlo dole, hej, lebo vlastne človek je 60% vody. Hej. Ono z toho, čo rozpráva, že si to neviem predstaviť, pretože v dnešnej dobe každý si všetko nahadzuje do kalorických tabulík. Niekedy také niečo vôbec nie, ja meso, mám povedal, toľko mesa, viem, koľko mesa obsahuje bielkoviny, je 100 gramov, a toto ja neriešim. A cukry už teraz menej, lebo už v našom veku, že pomalený metabolizmus, takže už... A čiže a s tukmi ako to robíš? Tuky vôbec nepočítam, tuky ani nejem vlastne. Tak keď ten rapel dostanem, zjem celé maslo naraz, hej, niekedy sa hovorilo, keď žena bola tehotná, jedla kried alebo omietku, hej, že málo toho mala tak, a to raz za čas, hej, ale tuky sú veľmi nebezpečné, hej. Čiže vlastne ty zakladaš si na bielkovinách? Bielkovina a sem tam cukry, žiadne sacharidy 0 bodov. Sacharidy malo jem aj teraz som, hej, akože mohol by som posúťažiť, tu som získal 2-3 bagety a kóly a zmrzliny, hej. Ano. Ale dosť, 2-3 dní a dosť. Ale potom za to, že začne lepiť a to sa rýchlo nalepí, ale ťažko sa dáva dole. To je pravda. Tak môžeme prejsť na ďalšiu otázku, ktorou je tréning. Aký je tvoj tréning? Menil sa rokmi? Menila sa rokmi vlastne skladba tvojho tréningu, alebo trénuješ stále rovnako, alebo... Tak niekedy som cvičil systém 2+1, teraz cvičím systém 7+0, hej, že cvičím každý deň. Viete sa čudujú, že oddych nepotrebujem a dvojfázovo už cvičím, hej. Už od leta cvičím dvojfázovo, no ale to ja cvičím, veľa kardia robím, hej, robím napríklad kardio bicykel, alebo... Čiže popíš nám tvoj bežný tréning počas dňa dvojfázov. Prvé si dám kardio bicykel, potom si dám brucho, bicykel 20 minút, brucho 30 minút, hej, ale v kuse nie, že odpočívam, v kuse idem, hej, ľahké váhy v kuse a potom dve svalové partie, cvičím hrudník, biceps, chrbát, triceps, stehna, ramena, hej, a stále dookola. A po obede mám to isté, len už len po 2 cviky, hej. A opakovanie, koľko máš tam? Opakovanie robím tých 10-15, či je sezóna, nie je sezóna. A váhy nedám ľahké, ja biceps robím 12 kg, tlaky robím 100 kg, viacej nerobím, hej, žiadne drepy nemôžem, lebo mám operované koleno, či vykopovačky, zakopavačky. Vykopovačky teraz robím 50 opakovaní, hej, a zakopovačky, nie že mám zakázané, ale doktor povedal, že keď budem robiť drepy, tak koleno budú meniť po 5 rokoch, ja už nie som ochotný postúpiť operáciu. V 2023 a v 24. som už stál na podiu v Austrálii a získal som tam 2 tituly. Na to si pamätám, ako si pridával fotku z nemocnice a potom už, že sa pripravuješ na tú Austráliu. No a tam prišiel za mnou doktor primária po operácii. Jožo, všetko dopadlo dobre, len tá krv nie do hlavy. A ja teraz si povedal, krv, čo pán primár? No nechápem, to je si myslím, no tá fasa. A mňaka, no nechápem. No čo nechápete? V tvojom veku takú krv, však môže krv, jak na betkách kojenec, môžeš teraz darovať krv tu z postele. Takže on takú cítka dá veľa, aj tá strava, hej, vlastne, hej. Áno. Hovorím, že ja ako vnútorný orgán v poriadku a mením, hovorí sa karosériu, koleno, rameno, mám lanka, šruby v sebe, hej, ale to boli úrazy mimo cvičenia, nie s cvičením. Koleno z hokeja a toto, čo som mal rameno a triceps roztrhaný, to som spadol úrazy v práci, ale už po pracovnej dobe, takže nemám také, otrhnutý biceps mám jeden a to tiež všetko mimo cvičenia, hej. Ja keď vidím tých mladých, tých ťažkých váhy, hovorím, ja 10-12 kg maximálne biceps, hej. Čiže skôr to tak ako keby pumpuješ a ten sval prekrvuje. Starí kluci ma učili, Jožo, činka je ako žena, z ňou sa treba pohrať, nie tam surovo z ňou cvičiť, pohrať sa, hej. Radšej pomale, rýchlo opakovanie a super série cvičím, aj či je sezóna, nie je sezóna, kde je na jednu partiu, alebo si dám super série, hej. Máš nejakú obľúbenú partiu a nejakú, ktorú cvičíš nerad? Nerad som cvičil nohy. A teraz už hej, lebo nemôžem robiť tie drepy. No brucho moje dominanta, aj keď som spomínal tých chlapcov v Bardiele, keď kulturisti, ja som mal brušaky už od mladá, hej, že oni mi zavedeli tí kusy brucha, ja som bol tenký jak prutík, ale brušaky som mal, hej. A potom som videl fotku Mohameda Makaviho raz, keď som začínal cvičiť, také brucho musí mať a myslím, že brucho je moja dominanta teraz, hej. A sa hovorí, to je výkladná skrinka, keď piješ na pódium, keď si všimne brucho. A potom ostatné, hej. To je brucho, hrudník, cvičím, všetko, no. Brucho, hrudník, biceps, tie sú také moje obľúbené partie. Ešte sa ťa opýtam na regeneráciu, ako vlastne regeneruje, vlastne ty ani nemáš voľné dni, ale ako regeneruješ, tam väčšinou, nejaké masáže, sauna, wellness, alebo... Nič také, to odpočinok, hej, žiadne, nepotrebujem masáže, nepotrebujem stretching, nevidím v tom ako ja, nie že zmysel, sem tam si chodím zaplávať, ale vlastne nemám na to čas, lebo ešte pracujem, mám nočné zmeny. Ja ťa obdivujem, že stíhaš dvojfázovo cvičiť, ešte aj chodiť do práce, takže... No ale tá práca nie je náročná, hej, vlastne ja nerobím fyzicky, hej.
vlastne na tom letisku ja vlastne sedím v aute, alebo dávam pozor, hej. Takže tam nie je taká námaha. A doma žiadne návštevy také, keď ja, tak sa hovorí, jak v tom filme Pasat chodí na podnik, každý chodí veci robí a každý chodím tam špím. Hej? Takže regeneruješ všade. Hej. Tak príjem na návštevu, posedím a potom sa skladám na izbu a tam si driemkam alebo regenerujem. Tak to je tá aktívna regenerácia. Hej, to je ako život, je ako každý povie, že čo máš toho života, tak mňa to baví toto, hej, vlastne. Mňa baví to cvičenie, to už, ja som by sa povedal, že to je diagnóza už u mňa. Za tie roky ťa to aj musí baviť, keď tak diagnóza. Jak som povedal, alkohol, feťak, fet, ja potrebujem cvičiť. Necvičím, už som nervózny, už. Ja som po operácii kolena 2 týždne už cvičil, hej, vršok. Keď mi operovali ruku, som cvičil nohy. Ja som z nemocnice išiel do posilovne, lekár, nie že pôjdeš do posilovne, nie, som išiel, hej. Takže nedá sa, hej. Posilne v tomto som v nemocnici napínal svaly, tak hej, proste musí s tým človek žiť, to musí byť fanatik, ináč výsledky sa nedosiahnu, lebo kto príde, mne sa nechce, mne sa nechce, ja sa rozbehám. Takže, toto je najhoršie je začať už, keď človek ty musíš, nie, že činkárenie, to zabudnúť, 24 hodín treba, keď chceš niečo dosiahnuť, 24 hodín. Keďže máš za sebou všelijaké možné zahraničné súťaže, na čo si také spomínaš? Môže byť aj niečo také zaujímavé, komické, alebo čo sa také stalo na nejakej súťaži. Máš nejaké také zážitky? No, keď som išiel veselé príhody? Do Nemecka, sme išli po ceste, bol som nahlásený v jednej kategórii a po ceste volali prezidentovi federácie, a to ešte čo som bol v NABE, alebo v VFF-ku, že nie, to NAC-čko bolo. Po ceste, že rušia kategóriu, že môžem ísť do kategórie, ja neviem, aký klasik, ale že musím stiahnuť kilo, no tá fasa, 9 kg ja som stiahoval po ceste do Nemecka, na každej vodné stály a Gutalax a odvodňovaky, ale som stiahol, tých 9 kg som stiahol, no a som tam ostal až na 8. mieste, lebo ja som sa chystal do jednej kategórie, to je taká usmerná, také. Teraz tie zažitky boli v tej Austrálii, čo sme boli minulý rok, tam bolo veľmi pekná súťaž, hej, tam som nečakal, že vyhrám tam takú ukutalo, alebo... Ja vlastne v Austrálii, to je celé také... Prostredie. A to boli vlastne tie svetové hry, že tam boli aj iné športy, hej, tam boli siloví trojbojári, tam boli crossfitiaci, tam boli tí MMA-kári, bitkári, teraz to takisto bude v Dubaji, hej, že to je taký komplex, hej, je to majstrovstvo sveta, ale tam je viac športov, hej, čiže viac športov sme sa stretli, z Namostnicu tam, hej, nadviazal, s chlapcami si píšem, hej, s Austrálčanmi, z Iránu tam boli, proste, máš také tu. A tí starí pani, hej, my už nie sme z tej súťaže, my sa stretneme a nás bolo, v Austrálii sme boli 10, keď som hral v Taliansku, sme boli asi 11 v kategórii na 60, hej, takže to sa povie, že čo pokypliete, tá najviac pomaly z nás je tam. Hej, tí starí, že sa spomíname. Vlastne, ako si v tej Austrálii dopadol? Tak vyhral som kategóriu na 60 muži a potom aj fyzika. Som išiel fyzika skúsiť, to som aj fyzika vyhral. Hej, takže 2 tituly, čo som nemal nikdy. Hej, mal som za sezónu, raz som vyhral Mr. Universe a potom majstrovstvá sveta, ale tie tituly akože už mi hovorí, som trápny, hej, a teraz keď som náhodou vyhral, tak už ich budem mať 10, ale nejdem kvôli titulom, idem kvôli tomu, že ma to baví. Baví ma to, chcem aj vidieť, hej, Dubaj a Austráliu a tie krajiny trošku. Lebo keď sme chodili predtým na súťaže, tak prišli piatok večer a v noci sme išli naspäť domov v nedeľu, súťaž bola v sobotu, ja celý deň. Toto je na tých súťažach, že celý deň súťaže sú od rána do noci. A ako hodnotíš za tie roky rozdiely v súťažiach? Čo sa konali súťaže niekedy, na začiatku, keď si začínal, a súťaže teraz? No to niekedy ešte ja som nesúťažil, bolo tak, že ešte bola aj silová táto disciplína, tlak na lavičke, myslím, potom bola svalový rozvoj a potom bola voľná zostava. A teraz sa troška takže chýbajú tie voľné zostavy, lebo tam sa vlastne ten kulturista predvedie sa aj hodnotili, hej, tie voľné zostavy. Teraz v tej našej federácii nie sú voľné zostavy, je to síce spoločné pozovanie, ale to je to aj vyhovuje, lebo už v tom veku, ja hovorím, to pozovanie na tom podiu je horšie, ako jeden kvalitný tréning, tam sa tak poznač to, napínanie, že človek sa tam aj ešte keď je odvodnený a toto, takže tam to je veľmi ťažké, hej. A ešte keď ťa stále ťahajú vonku, tak to už som niekedy proste, neskôr posledný, ale nech idem pre z toho podia, lebo to fakt to... Ale potom ten pocit, hej, vlastne, po súťaži mám Vianoce, hej, sa hovorí. No, cez sviatky takisto. Radšej som v robote cez sviatky, než nechcem byť s rodinou, ale nechcem chodiť do chladničky, hej. Aby ťa to nelákalo. Hej, lebo sú, hej, držím celé Vianoce, príjem po Vianocech a čo ostalo všetko potom s papkam. Šalaty, lístky, taký dojížďak som, všetko. A potom vyčitky, hej.
Radšej držím, hej, lebo človek sa pripravuje na to celý rok, Áno. respektíve pol roka a pokazíš to za hodinu, máš pokazené, to sa mi stalo v Nemecku. Vyhral som kategóriu vtedy, majstra sveta, to bolo, myslím, super body. A potom som mal ešte, pár roky som vyhral s Jankou Kordiakovou, Mistr Universe, a potom som ešte išiel solo, hej, že vyhrať druhého majstra sveta. No ale ja som začal papkať a zrazu telo začalo sa zaťahovať a už som neurobil nič, voda, už pekne z dola, pekne sa mi zaťahovali nohy, brucha, a už som skončil LPT 3. Hej, on som debil, mohol som mať tiež 2 tituly a to pokazíš formu za pár minút. Vodu naťaháš. No podľa toho, akým štýlom ide. No, ja som tam jedol rezne toto a vyhral aj toto. No. Som odretými ušami 3. miesto získal, takže to je veda, tá kulturistika. To cvičenie, cvičíš pol roka, dodebeš to za pár minút. No ono to je zaujímavé, že niekedy neboli také kategórie, ako sú teraz. No, Keď sám vieš, to je biznis, to je niektoré kategórie. Strašne veľa kategórií a niekedy boli vlastne, ja keď som ešte začínal v 2011, bola len výšková, do 180, na 180, dorastenci, juniori a masteráci. Toto bolo. Lebo jeden čas bolo, že som bol prekvapený, že má aj do fyzika, lebo bolo, keď si fyzik, si kulturista. Teraz aj z fyzika do kulturistu môžeš ísť. Teraz už s tým nie je. Aj teraz idem, v Dubaji chcem ísť, je aj fyzik na 60, aj kulturistika, idem vyskúšať. Ale niekedy nemohol si ísť, buď alebo, hej. Dobre, prejdeme ďalej. Opýtam sa ťa, aké doplnky výživy užívaš? Ak užívaš, čo sú to za doplnky? Tak, niečo od biotechu, užívam arginín, citrulín, a teraz berem vlastne od A1 prípravky Extra Pep. Zavrel, to strašne drahé sú, ale sú veľmi kvalitné, na tom idem teraz, Teraz jem sviečkovicu teraz, akože je to do peňaženky, ale keď chceš byť kvalitný, ja som spomínal, dom z piesku nepostavíš, tak kvalitný materiál potrebuješ, kvalitný materiál, strava. Čiže teraz, keďže si máš základ tie bielkoviny, ideš vlastne na tej hovedzine? Idem tak, že idem kuracina, ale obed, každý deň obed, ja tých 10 eur na to 200 gramov sviečkovice obetujem, si robím steak a to je to, nedá sa zase... A nejaké proteínové preparáty, prášky? Nič toto, extra peba meso, žiadne iné, nič. To potom také tie ešte Ačka, BCAčka, toto berem, hej. A ešte berem tie všelijaké tieto, tribulus je to veľmi dobré. Tie stimulanty rastové. Ashwagandha, hej, a tieto na bylinej fáze, čo tiež dvíhajú testosterón, akože, ale to je akože na tej prírodnej fáze. Rozumiem. Čo považuješ ty v kulturistike za najťažšie? Čo je v tej kulturistike podľa teba to najťažšie? U mňa je najťažšie to po súťaži, že teraz stratím zmysel tej prípravy, hej, že zrazu mám kľud, hej, teraz som v šmunku, hej, stravu zháňam, hej, toto, čo mi chýba, zháňam, a zrazu ten pokoj, hej. Najťažšie si myslím držať tú stravu, hej, u mňa nie, ja nemám problém s dietou, ja skôr budem mať teraz po súťaži problém, hej. Čo ďalej? Na čo? Cvičím, ale nechce sa mi, hej. Teraz chcem a musím, hej, aj tú stravu državať a vlastne ten chaos ma kolo toho baví, hej, teraz, že tu ideme, tam, teraz, dvojfázový tréning, ráno som trénoval, u mami som bol, hej, bo sa o ňu starám so synom, teraz tu, hej, ďalší tréning, hej, áno, a všelaké, hej, to ešte, vnúčatami chcem byť, bo deti mám veľké, takže, a zbehne sa, do roboty treba chodiť, takže ja mám taký pocit, že ja neviem, či to je nuda, neviem, hej, ale ten život ma baví. Hej, takže ja nevidím tam, čo je najťažšie. Najťažšie je vlastne tú formu urobiť, načasovať tú formu, hej. Lebo teraz tá forma mi nevyšla, hej, ako ja som si, alebo tá svetla bolo, neviem, hej. Ale to aj minulý rok tak bolo, že som bol na tej éra o ničom a potom v Austrálii som tam bol brutálny, hej, takže už viem, čo mám robiť. Nepôjdem teraz na doraz, na takú pohľadovku, keď ja potrebujem formu tam. Rozumiem, ale to je zaujímavé, lebo si ober, že ty máš 30-ročné skúsenosti a stále ešte sú tam nejaké rezervy, v závere prípravy s tou formou nie si spokojný. Ja skúšam, hej, ja skúšal, aj teraz som skúšal, hej, nejaké veci, hej, som skúšal, nevyšli, už nebudem, idem do starého, hej, idem do starého, klasika, pondelok, útorok, streda, mäso, veľa vody som pil, už nebudem piť toľko vody. Nesol, teraz zasolím, hej, pred tým Dubajom zasolím, hej, ale tie 3 dni potom vypustím. Viac vody som teraz pil, nádam vody, cukroval som rýžu s lekvárom, s tým nie, budem len čiste piškoty suché, hej, aby ma to vysušilo viacej. Aj keď, lebo mňa tam porovnali teraz s 50-tníkmi, 40-tníkmi, už na mužov, nemal na 50-tníkov, bol som v Austrálii, tam som bol, myslím, 4. alebo 5. Ale tam už moja kategória 60. Ako by si hodnotil vlastne rozdiel, úroveň
tej súťaže tých masterákov u nás na Slovensku. Sice je tu ich menej ako vlastne tá konkurencia a tam v Austrálii tá vyššia úroveň. V čom si to tak videl, že je to iné? Vieš, ja neviem ani skadiaľ, tí chlapci boli, viem, že jeden bol z Iránu a myslím aj z Ameriky tam bol tam aj 80 ročný, hej, známy v kategórii, ale hovorím, tam bolo 10, tu som, na 60 som sám, hej, tu ja nemám ako, s kým sa porovnať, preto chodím vonku, lebo na tých 50-tníkov, čo tam sme boli, 3 alebo 4 a profi tiež, hej, to profi ma len dali len tak, hej, lebo nemôžem byť profi, lebo keď som išiel originál profi, už nemôžeme za amatérov, hej, súťažiť, hej. Ale vidíš, je to iné, nie? Tá svetová úroveň je iná. Hej, ako je, ale to, že... Medzinárodná. A ako je to vlastne, keď ideš, dajme tomu, tú jarnú sezónu, alebo jesenú, ideš všetky súťaže, alebo vyberáš si nejaké súťaže? Teraz už len svet som chodil, stále som chodil jesenné, jarnú som si len výnimku urobil v 2023, lebo som bol, predtým som chodil na Európu ešte, 2015, 2020, 5-krát som bol na Európe, furt druhý. Na Sralom ešte v 2020 to keď vyskúšam a vtedy som vyhral, hej, v Španielsku, čo sme v Salamanke, tam som vyhral Európu a potom už teraz len som išiel jesenné idem, hej. Takže jarnú sezónu vynechal už. Kvôli operáciu vynechal, teraz neviem, keby bola na Slovensku, by som išiel sa ešte doma ukázať, ale už neviem teraz, kde sú súťaže, to už ani neviem, či pôjdem vôbec ešte, hej, lebo už, vieš, mama hovorí a každý, poď sa do rodného listu, koľko máš a už nie si, hej, 20 ročný, 30 ročný, hej, že treba si toho života troška užiť. No a neviem, koľko financií, keď pomôže federácia, ale tá príprava je strašne drahá, hej. Čiže aj to je moja ďalšia otázka, že máš niekoho, kto ťa sponzoruje, alebo všetko si väčšinou hradíš zo svojho... Väčšinou samé, ale tak teraz tu, čo sme, hej, Bodva ma sponzoruje, hej. Mal som nejaký minulý rok, som mal viacej sponzorov, teraz idem väčšinou sám, ale už proste dá sa to utiahnuť, ale všetko ide bokom, hej. Čiže vyvrátime tieto fámy, že vlastne úspešný kulturista, majster Slovenska, majster Európy, majster sveta. A ešte aj Československa. Aj Československa zarába neskutočné peniaze tým, že chodí po súťažiach. Hej, no. Ale nepojem si nič, nechodím nikde, hej, žiadne dovolenky, nič. Dubaj spojím trošku s dovolenkou, nikde nechodím. Celé leto robota a posilovňa. Celé leto som bol v robote, posilovni. Tým naviažeme aj na ďalšiu otázku, čo ti tá kulturistika za tie roky dala a čo ti vzala? No vzala mi čas, ale dala mi veľa mi dala kamarátov, lebo najviac ľudí stretávaš vo fitku, si medzi ľuďmi na letisku, čiže stále som medzi ľuďmi zatiaľ, hej. Ja hovorím, keď som prestal cvičiť a pracovať, ja do roka umrem. Lebo ja som zvyknutý na ten chaos. Stále som bol s ľuďmi, keď som bol vojak, hej, na tej leteckej akadémii som mal študentov, hej, 100-200 ľudí som mal pod sebou, som s nimi robil, čiže práca s ľuďmi baví, hej, aj keď to je dosť náročné, hej, lebo máš rôzne typy ľudí, hej, a musí s nimi vychádzať aj s takým, aj s takým, takže je to dosť také, ale baví ma to zatiaľ, hej, takže máš aj konfliktné situácie, máš srandovné situácie, hej, takže dá sa to, hej, takže preto sa bojím nechať aj kultúriku, aj robotu. Chcem ešte ďalej ostať robiť, aj keď som v dôchodkovom veku za pár mesiacov, no, od 1.12., hej, ale ostanem pracovať a takisto cvičiť. Povedz nám teraz nejaké tvoje úspechy za tie roky, ktoré si získal, ale nielen v rámci súťaží, ale viem o tebe, že si bol aj viacnásobným športovcom roka, tuším si aj športovec Košíc. Musím zobrať si, lebo to je toho viacej, takže mám 2 tituly Mr. Universe, a to z roku 2007, to boli Hanoveri, to boli párové dvojice, to bolo s Jankou Kordiakou, to bola federácia NABA VFF. A potom v roku 2014 som vyhral Mr. Universe ako v kategórii Master na 50 rokov, to bolo v Brusne. A potom som získal titul majstra sveta v Grécku, v kategórii Master plus 40, to bol Super Body, tam sú kategórie nie vyškolených bavoj, ale to nazývajú Super Body, Extreme Body a potom ešte nejaký fitness a to ešte bolo. A čo je v tých kategóriách vlastne, kvôli čomu? Kvôli objemu, aký si objemový, hej, bol tam fitness, potom tam bolo performance, potom bola ešte jedna kategória Super Body, Extreme Body, hej, Extreme Body už boli také ako veľký, hej. Ja nikdy, mne sa nepáčia veľké objemy, radšej antické, hej, tieto, hej, ako Herkules a tieto, hej. A v roku 2023 som vyhral v Perugii už ICN-ku, majstra sveta na 60, potom minulý rok v Taliansku som vyhral. Takže v ICN-ku si odkedy? V ICN-ku som v roku 2000, jak vzniklo? V 2017 vzniklo. No, to v 2017 som. A potom ešte posledný titul bol v Austrálii, teraz som vyhral aj Mr. Physics, aj kategórii muži na 60 rokov kulturistiku, takže toľko, potom som ešte majster Európy z Salamanky z roku 2023, to bolo v Španielsku Salamanke, to bol môj prvý titul
a potom ešte mám 4 tituly vicemajster Európy, hej. Stále som bol väčšine druhý. Boli články v novinách, trošku odbočím, v Korzári bol najprv, že som bol princ od Hornádu, potom som vyhral majster Európy, kráľ od Hornádu a potom keď som vyhral majsterstvo v Taliansku, takže som vošiel do Kolosa ako kráľ a vyšiel som ako cisár, hej. Také pekné články sú to, novinári som tak nazval. Oni tak začali tým princom, tam princ, kráľ a cisár, hej. No a som ešte medzinárodný majster Českej republiky, myslím, a víťaz Československého pohára. Československo, to už bolo v 2018, to bolo z té výročie, to ma tak lákalo, že k tému výročiu vzniku Československa pôjdem na majstrovstvá Českej republiky, Slovenskej republiky a ešte robili potom ten československý pohár, hej. A to kde sa konalo? Česká republika sa konala v Vrtomiežicách, Československý pohár sa konal v Brne a Slovensko tiež sa konalo, kde Slovensko bolo v Prievidzi, hej. Čiže išiel som vtedy som vynechal medzinárodné súťaže, som sa sústredil na tú stovku vlastne, hej, že z té výročie. A z týchto všetkých súťaží, čo si rozprával, ktoré víťazstvo mám pre teba takú najväčšiu hodnotu? Tam myslím, že prvé a posledné, tak sa hovorí. Prečo prvé? Lebo príklad som sa stal majstrom sveta, ja som prišiel prvýkrát na majstrovstvo sveta, hneď som vyhral, hej. To bol také príjemný nováčik vyhra, hej. A to posledné také, že som išiel po tej operácii kolena, som išiel, hej, vlastne pol roka som stratil prípravu, takže som tam išiel s takou malou dušičkou, hej, a obhajovať majstra Európy a majstra sveta, hej, takže aj teraz idem malou dušou tam, hej, do toho Dubaja. Ja dvakrát vyhral, tak akože sa hovorí, že najlepšom odísť, mal som odísť, potom si poviem, ale nie, ja nerobím to preto. A potom som ešte asi 4 alebo 5 krát medzinárodný majster Slovenska, na tým oceneniam, kde som sa dostal. V roku 2008 som dostal cenu mesta Košice. Za tie športové výsledky? Za tie výsledky. V roku 2007, potom som dostal cenu predsedu Košického samosprávneho kraja, to bolo v 2015. Potom som bol ešte v tej federácii, ktorej som bol SZKFB, tam som bol najlepší kulturista roku 2007. A potom športovec roka v našej federácii vlastne som v roku 2022 do 2024. A ešte som dostal športovú osobnosť Košic za rok 2023, to je tá Košická je tam. Áno. A teraz posledná športovec roka 2024 v našej federácii ICN, hej, takže to je najcennejšia tá cena predsedu kraja a ešte máme cenu mestskej časti sídliska tam, kde bývam, hej, tiež mám to, že to je dosť tých cien, ale to, že to je to odosť, ale tak ale za tie roky si to zaslúžiš, dá sa povedať. Si vlastne odozdal tomuto športu, sa dá povedať všetko. No, tam ma to baví, hej, mňa to, akože robil som aj trénera, aj mám aj vlastne oddiel, ale tak ten oddiel vlastne spí, hej, spiaci, tu som registrovaný v Bodve, za Bodvu súťažím. Máme svoj oddiel, Eška Bomba Bodybuilding sa volá, ale veľa roboty okolo toho, nechci sa mi zháňať sponzorov a tak. Urobil som aj 2 súťaže, som robil majstrovstvá Slovenska v naturálnej kulturistiky 2015-16 v Košici, ja neviem, či si bol, či si nebol. Bol som, pamätám sa na to, bol som tam. To boli najlepšie súťaže, to bolo kopec, toľko divákov teraz je, nie je toľko divákov. Plná sala bol, hej. Tak to viem, také niečo urobiť, to nie je iba tak. A som mal veľa sponzorov, že aj ešte Rišo Raši bol zaštiťovateľ primátor, hej, mi pomohol mesto, kraj mi pomohol, veľa sponzorov som mal na tú súťaž. Tak bez toho by to ani nešlo. No, tak určite, hej, takže, ale je to kolor toho roboty a ešte súťažiť, potom som aj súťažil v 2015 a to som nemal, hej, v 2016 som nesúťažil, potom som vlastne len súťaž robil. Takže veľa mi dalo, ale neľutujem, čo som dosiahol, lebo hovorím. Tak to vidno tými úspechami, ktoré má, že to stalo, dá sa povedať, za to. Tie roky driny, odriekania, alebo... A človek sa neuvedomuje, hej, bo si teraz myslíš, že namyslený vôbec som normálne, ak som bol stále, sa s každému ozvem pekne pozdravím, žiadne, že chodím hore, no nie nič, alebo že kto som ja, nič. Ja zase na teba obdivujem to, že fakt tá tvoja forma, ak by som mal ja tak ako v tvojom veku, tak fakt, že klobúk dole. A ďalšia vec, čo obdivujem na tebe, je vlastne, že to seba zaprenie, že toľké roky si to vlastne vydržal a ideš si svoje, vlastne ideš na tie súťaže, držíš stravu, lebo to vlastne každý nedokázal. To je diagnóza. Ide nejaké obdobie? Nemal som v živote obdobie, že prestanem, nemal som, hej, vôbec. Lebo si zober, keď si možno ste začínali, boli ste v oddieli možno 5, 10 alebo koľky, neviem ako to bolo, a možno ty si ostal teraz sám, už asi nikto. Nikto, čo už v mojom veku súťaží, keď je Jožo Stankaj, čo je z Prešova, a Laco Andrejko z Grécka, oni sú ešte v mojom veku, že ešte súťažia, hej, ja v Čechách neviem, tam ten ešte bol Semrad, on, ale neviem, či ešte súťaží a v tým veku už neviem, že by okolo tých 60-tníkov. Teraz sa Cibuľa vracia, hej, údajne. To som počul. A ešte mi povedz, čo ťa vlastne motivuje, ženie vpred, že si to vydržal a držíš to ďalej toľko rokov?
Čo je tá motivácia? Akú motiváciu by si dal? Nestarnúť, lebo a človek nemyslí, že koľko má rokov. Keď doktor povie 63, tak akože, no, pozriem tých mojich kamarátov, veľa ich je pod zemou, veľa už o paličke, hej, alebo sedia doma, nič ich zaujíma, mňa zaujíma všetko, si s mladými, ja som medzi mladými v robote som pomaly najstarší, vo fitku som pomaly najstarší, hej. Jak sa hovorí to porekadlo, musím si ho premyslieť, že lepšie byť najstarší vo fitku, ako najmladší v dome dôchodcov. V hospice, nie. Tak radšej som najstarší vo fitku, ako najmladší by dal som to, hej. No. A proste stále si mladý, hej, žiješ tým športom, nemáš čas na choroby, nemyslíš na tie choroby. Aj keď veľa mám z toho, hej, no, čo mám tie umelé koleno, aj lánka, šruby, ale tak to v pohode. Že dá sa to aj s tým, ale ak to by povedal, že vlastne ty už si skončil, dá sa povedať. Nejaký doktor ti tak nevravo, že to ty, Jožko, už určite nebudeš nikdy cvičiť? No pak 50, keď som bol na operácii ramena, alebo toho, neviem, ramena alebo tricepsu, som ma pýtal kardiolog, cvičíte, hej, cvičím. A jak dlho cvičíte? Toľko. Berete čo? Neberem nič, ale berem tie prípravky. Dobre robíte a neprestaňte cvičiť, lebo srdce je svalo, chabne a pôjdete. Hej. Srdce je vlastne svalo. Áno, samozrejme. Prečo tí ľudia odchádzajú? A tí mladí, ja neviem, diskotéky a Red Bulli s palenkou pijú, to kde ja si vypijem, nevypijem. Moja obľúbený alkohol je Jagermeister, ale riedinu, hej. 1, 2 si dám, ale nie, že som sa popil. Pijatika mi nič nehovorí. Cigarety, niekedy som fajčil pred súťažou, ešte fajčili takedy, ale to teraz nefajčím nič, držím stravu, hej. Čo by si odporúčil mladým ľuďom, ktorí by chceli začať, alebo chcú začať cvičiť? Byť trpezlivý. Mal som taký, že cvičil rokov chcel vyhrať, hej. Keď som tie majstrovstvá Slovenska robil, oni idú vyhrať, kopo sa ozaj nemali medailu. Však si prvýkrát na súťaži, ty čo chceš, ja som čakal na medailu 10 rokov. Na Slovensku som čakal 10 rokov. A na titul som čakal pomaly 20 rokov, však titul som získal 44 ročný prvý titul. Hej. Takže trpezlivosť, ako sa povie, rúže prináša. Áno, nie, rýchlo, aj chcú rýchlo schudnúť, chcú rýchlo pribrať a čo sa bere, a za tým môj zomno to neriešte. To je údel tej modernej doby, že každý chce všetko rýchlo. Postrava sa robí v kuchyni, potom cvičenie, potom doplnky a dlho nič a potom tie veci, keď čo chcete, a to je, vieš, to... Není športu, kde sa tých vyšších, tých oných neberú veci, berú sa, hej. Ja stále hovorím. Aj šachisti berú na pamäť, strelci berú na zníženie tepla a to je, takže... Je to všade, no. To je na úkor zdravia, hej, ale no, ja som v pohode, môžem hoci kedy klepnúť, niečo tepa, že bravo, klepol, nie, ja akože... Neriešim to, aj keď neodsudzujem to, akože, a neriešim to. To je každého osobná vec. Dobre. Nech žije a nech nechá žiť, tak hovorím. A teraz nám povedz, Jožko, o tvojich plánoch do budúcnosti. No, plán budúcnosť je za tie 3 či 4 týždne, tie majstrovstvá sveta v Dubaji, potom si tam trošku užiť. Potom vybaviť si dôchodok a uvidíme ďalej čo pracovať. Normálne sa venovať troška viacej rodine, aj vnúčatám a deťom, priateľke, lebo fakt je to teraz také, že malo som doma, hej, väčšinou sa míňame. Ja väčšinou teraz chodím do nočných smien a ono v deň, takže sa nevidíme, večer príjem domov, unavený spím, takže cez deň spím, takže je sa lepšie cvičiť hneď po nočnej, keď som nevyspatý, odcvičím, najem sa, spím, idem zase do fitka, zase porobím a tak, takže... Čiže tebe je najideálnejšie vlastne cvičiť hneď? Ráno, skoro ráno, o 6. Ale na lačno cvičíš? Áno, na lačno. Pretože väčšina odborníkov sa zhoduje, že na lačno by sa nemalo cvičiť. Ale ja nepotrebujem pribrať, ja držím, hej, preto mám tu takú váhu. Roky cvičím na lačno, roky, ja potrebujem spaliť tuky, ja si dám večer, aj večer dám sachre, ale to ráno vybuchám, hej. A dneska som ešte nemal sacharidy, večer si dám Jagermeister. Čiže vlastne je to zaujímavé, lebo vlastne ten príjem máš z tých bielkovín, tuky sa snažíš príjmať v minimálnom množstve, a to isté je sacharidy. Ne, ja mám príjem z toho, čo zjem v noci. Ja v noci som niekedy raboval chladničku, ja teraz nepoviem, teraz nie, už teraz držím, ale alebo o 3. 4. si dám nejakú, buď pre ten proteín si vypijem, ale na lačno, ja chcem na lačno cítiť, ja chcem byť čím menej tuku mať, ja v našom veku hneď ide tuku, okamžite. Čiže máme spomalený metabolizmus starší ľudia už, hej. Ale čo sa týka príjmu tekutín, tak sa neobmedzuješ. Nie, ale ja neviem veľa, ja na silu pijem aj, vieš, tu pohár vody a nič, ale ja mám problém s tým prelievaním tie 3 dní, hej, ja musím na silu piť ľudia, veľa vody nepotrebujem, vypijem tie 2-3 litre, vypijem, ale to je malo. Niektorí sa pijú 10 litrov tej prelievačky, tak coši, kde toľko by som vypil.
Tak to som skúšal, som sa Ale dostal zase, na nejaké 5 litre. to čo, na čo bytočne ťahať? Preto som pil destilku, na to som kuse čural, hej. A z pumpy som kúpal destilku, začal ma štipať, hej. No destilku, pumpy som pil. Lebo mne stačilo v lekárni vyrábať tú destilovanú vodu. Takže ja radšej potom nepijem, hej, tie 2 dní. Prečo ťažo pijem pol litra kávy štvrtok a v piatok len 3 deci. A nič iné, hej. A vrátim sa k tréningu. Čo preferuješ? Voľné váhy? Ako činky alebo stroje? Aj, hej. Čiže kombinuješ to? A radšej aj všetko jednoručky, aj vykupačky máme také stručené, lebo keď máš obojručku, tá jedna môže byť mnoha silnejšia, jedna ruka, hej. Takže radšej toto, hej. O mňa sa, lebo to koleno je ešte stále, hej, stále mám atrofiu, hej. Takže väčšinou jedno, no každú váš pád, keď sa nedá, tak toto, hej. A ako riešiš rozcvičku? Rozcvičku, no kardio, vlastne začínam bicyklom a bruchom vlastne, čiže ja mám hodinové, 50-minútové kardio, to je rozcvička vlastne, tam rozpôjdím všetko a som zohriatý. A ešte ľahko, a prvá séria je ľahká váha. Čiže nejaký stretching, rolovanie nerobíš? Nič, žiadne vaľanie po zemi, nepotrebujem tie stretchingy. Vaľanie po zemi? Ne, to sú, ktoré tam vieš, to tak bolo, vaľanie po zemi, na čo? Viem, že to by to trebalo, ale zatiaľ mi to netreba. A nemám na to čas, hej, lebo potom zase treba utekať do roboty, mám klientov ešte, hej, nejakých, keď skončím tréning, takže ďalšie. Tak to máš potom riadne nabité. Nemám veľa klientov, som obmedzil, niekedy som mal 10, teraz 2, 3 len známych, tak poradí ma tak, prípadne poradí ma. Dajú si poradiť tí ľudia, Dajú lebo... Si, vieš, no daj, mal som jednu fitnessku, som mal jednu fitnessku 20-ročnú, jednu 45-ročnú. A všetko mali rovnako. 45-ročná vydretá, vymakaná a to tá furt okrúhla. Ešte nosila mi na tréningy, nosila jedlo, jak je kuracie na tú vode, zelenenka. Áno. A potom jej rozpráva, že ona chodí do noci do McDonald's vyžierať. No a tá stará ju sfúkla. A peštu, takže je to v strave, hej, takže. A ženy už nechcem trénovať, hej. A mal si nejaké tréningy s nejakými takými hviezdami? Mimo územia Slovenska nejaký? Nie, také. To je, čo kamarát robil, Arpad Mešter, tie exibičky, to čo robil Sean Ray a títo tu boli, Miloš Šarčev, s ním sa tam si napíšem, hej. Sean Ray tu bol a ten Vid Richards, keď vieš, to bol taký černok namakaný, Sombaty tu bol, hej, takže ale tak sme s nimi takú, že kecali. Boli tu Thierry Pastel, a to boli tie exibičky a tak, ale aj s Čechami si píšem, českých kulturisti a na Slovensku vlastne z všetkých poznám. Píšem si s týmto Drahošom Krásnohorským, čo Košinkovú trénoval, Robo Brimich, hej, oni sú špičkoví tréneri, s Paľom Jablonickým sem tam, za čo si napíšeme, Jaro Hora, tu sa sem tam stretneme, Igor Kočiš, to boli hviezdy, hej, Pišta Havlík. Oni sú vlastne košické hviezdy to boli. Hej, to bola bašta kulturistiky. No a ešte Ja som troška opozdený, oni skončili, som mladší do mňa, ale ešte stále idem. Ja som počul, kým oni prestanú, ja začnem. Počúvaj, a nelákalo ťa, keď si videl nejakého Kočiša pri tréningu, alebo Horváta vlastne, ísť ich cestou? Nie, tak oni boli super talenti. Mne sa páčia, ja si páči štihle postavy. Také aj tí, čo si, mne sa toto páči, tí fyzici, toto mi ešte nabuchaný, tá Olympia, že to je niečo, a teraz to bola tá Olympia. Za tie roky to už, áno. To už išlo do muky, už to už je malé súdy vyhrávajú, hej, žiadna estetika. Moji borci boli títo, no Frank Zane, hej, Bob Paris, a tieto, boli, no, estéti boli. A mal si nejaký takýto kulturistický vzor? Mal som a neskôr sa to o tom dozvedel. Anton Holič, to bolo to, keď on bol trojnásobný či štvornásobný majster Európy, v 80 keď súťažil. Ale ja som mal tiež fúcky a som povedal, ja som Holič, tam bol jeden čas mu volali potom našich posilných, že ty si Toňo. A v roku 2018 vyrobil kamarát jeden v Radovaní takú súťaž pre deti a pozval to na Holiča aj mňa. No tam sa stretli. Aj plakát máme spoločný, ako keď bol hviezda, ja som si robil plakát, sme sa porozprávali a on že ty si, hej, tak ty si, čo si za skôr neozval, ty si, to ne, ja som ťa žral, jak mladý chlapec, ty si bol môj vzor, ja aj doteraz, to bol neskutočne vydrtý, no už. Ešte sme si písali, zomrel na, jak bolo to COVID, ešte 5 dní predtým, ja som mal, keď si písali, čo, jak zvládame COVID a potom buf, umrel. Škoda, som sa ešte navštíviť, hej, takže. Tak, Tono Holič, Libor Minážik, to boli moje toto, no a ten Mohamed Makavi. Mr. Triceps, Libor Minážik. Hej, ním som bol v Čechách na súťaži, jedne sme sa troška bavili. Ja som stal na podiu, bola taká, sme sedeli v šatni a tak ja Sebsky hovorí, no ja som minulý rok bol v Madride na poslednej súťaži a ja som bol minulý v Spišskej starej vsi na súťaži. Spišská stará, a sme boli spolu na podiu.
A tam som bol lepší, to bola eliminácia, lebo on sa nenatrel nič, ja som bol tam na tretí, som bol lepší vydretý, hej, ale tam potom, vieš, on ani odvodil nič. Ale stal som nie na pódiu, s Pekom som stal na pódiu, v Trnavi raz na pohárovke, Oros tam bol ešte, hej. Veľa borcami som stal na pódiu s tým, a to som sa tam strácal, že som... Oni mladí boli, hej, a teraz keď pozerám tie fotky, teraz dával tento Jejc dával fotku, jak bol v 93. a 2000, teraz 25. vyzerá. Ja by som dal fotku, tak istý som teraz a je predtým, hej. Len vek sa mení. No, že hovorím tak, veľa stratíš voľna, nevidíš nič, no vieš svet, ale tak vieš, ale ako, no. A toto, že som taký, nie ťažký, ale introvert som, hej, lebo robím s ľuďmi na letisku, robím vo fitku, tak najradšej som potom sám, hej. Jasne, máš toho dosť. Neznášam svadby, neznášam všelijaké zábavy, diskut, nič. To nie je pre mňa. Ani ja trpím oslavy domáce, nič. Nie. Ja, diskotéky, čo som prišiel, zbalil kočku a som vyšiel preč. Ja nie som taký spoločenský typ. Keď som bol mladý s kamarátmi, keď sme cvičili, sme sadli na návštevách, ale sme doma, hej, ja také, nie. A teraz už vôbec, však ja mám hysaky, keď taká svadba je, alebo nemusím ísť svadba alebo nejaké oslavy, no ja mám normálne traumy z toho. Vieš, počúvať tie chujoviny s prepáčením, že keď ja som bol mladý, toto, ja by som tiež mohol byť taký, tak čo si nebol, čo teraz tu vykrikuješ? A na čo to robíš teraz, na čo, však užívaj si, nie, mne je to tak dobré, nestaraj si, ja sa starám do teba, čo vieš. Robíš na letisku 20 rokov a príjete po 20 rokov, čo máš, to čo pred 20 rokmi, meso, rýža, čo ješ? Ty si rýžo jedla, ty si co? No. Chrumky, klobásy. Niektorí ľudia to nevedia vlastne pochopiť, hej. Nikto mi nenutí, ja to robím sám z vlastného. Nie, že by som teraz, ja musím trpiť, netrpím, ani dietu netrpím nič. V pohode. Vlastne ťa to baví naplňa, tak ideš si svoje. Je to životný štýl, ale je to diagnóza, doslovne diagnóza. Mne to nevadí. Radšej diagnóza tak, jak na fed, alebo na alkohol, alebo neviem na čo, na zlodejiny, alebo na neviem na čo všetko. No. A nič, to ešte som typal s tým kulturistom, ale ešte som bol bývalý vojak, hej. Áno. Takže ten Láco Kler jeho že kulturista, v živote nechce byť kulturista. A potom ešte kamarát na strednej škole, sme skončili základnú alebo strednú, to je jedno. Hej, základnú školu, poď za vojaka. Do Prešova na vojenskej školu alebo na gymnáziu vojenskom, to si šibeš, zelená guma. V živote zelená guma nebudem nikdy. A som skončil ako vojak, som skončil vysokú školu a som potom podpísal vojnu. A som robil na leteckej akadémii, hej, takže nechcel byť kulturista, nechcel byť vojak, a čo som skončil? Vojak a kulturista. Čiže nikdy nehovorím nikdy. Áno. A neľutujem ani ten vojenský, hej, že sme tedy nemohli nikde nechodiť, hej, mohli sme obmedzenia vlastne, hej, ani vonku chodiť nič. Podnikať som nemohol, mohol som podnikať, mal som také ponuky, ale ja som bol, no. Takže ani toto neľutujem, hej, že som bol vojakom 17 koľko rokov. Takže také veci, že nikdy nehovorím nikdy, ani vojak, ani kulturista. Dobre, takže tým pádom by som dnešný podcast ukončil. Ďakujem veľmi pekne môjmu dnešnému hostovi Jožkovi Bomovi za jeho čas, za jeho ochotu porozprávať mne i vám, jeho zážitky, jeho úspechy, všetko to, čo prežil za tých 30 rokov tréningu. Ďakujem pekne. A ja ďakujem za pozvanie. Majte sa pekne. Majte sa.